Dobrý deň. Ahoj Monika. Ahoj Inka. Tak dnes sme tu pri takej milej úlohe, ktorú máme v súvislosti s ekonomickou olympiádou. No a keďže sa nám v decembri podarilo úspešne uzavrieť školské kola, tak aj preto sme dneska tu. Povedzme si teda najprv o tom, ako to tento rok prebiehalo. Bol to teda už jubilejný 5. ročník, tak čo sa nám podarilo v týchto školských kolách? Tak podarilo sa nám veľmi, veľmi príjemný rekord, teda počet zapojených študentov dosiahol 11 300, čím sme vlastne prekonali minuloročný rekord 8 500 študentov, ktorí vyplnili test školského kola ekonomické olympiády. To je vlastne o štvrtinu viacej. Tak. Perfektné. Takže veľmi super a veľmi ďakujeme všetkým študentom a učiteľom, ktorí sa zapojili do ekonomické olympiády. Z toho máme veľkú radosť a vďaka patrí aj tebe ako riaditeľke ekonomickej olympiády. No a v súvislosti teda s úspešným absolvovaním školských kôl, práve aj dnes tá naša úloha bude o jednotlivých víťazoch pre každý kraj. No a kto sa teda mohol stať víťazom takejto krásnej knihy, tak o tom teraz povedz trošku viac. Tak, my sme vlastne vyhlásili súťaž pre učiteľov, ktorí sa zapojili do ekonomické olympiády. A teda každý učiteľ alebo každá škola, ktorá zapojila 50 a viac študentov do ekonomické olympiády, sa dostala do tohto losovania. A z každého kraja teda vylosujeme jednu školu, ktorej učiteľ dostane túto knihu Dedičstvo koronakrízy, o ktorej môžeme prezradiť aj trochu viac. Je to nová kniha z dielne Ines, ktorú sme vydali tesne pred Vianocami. A je to naozaj krásna kniha, nie len obálkou, ale aj obsahom. Áno, je to vlastne 10 rôznych autorov. Viacerí z nich sú práve naši analytici. No a teda je to taký odkaz aj do budúcnosti, že teda to dedičstvo koronakrízy tu máme, tá pandémia stále trvá. No a cieľom aj tej knihy je poukázať na to, že čo všetko to znamená, čo to odhalilo v našej spoločnosti a najmä, ako sa teda vyvarovať podobným problémom aj do budúcnosti. Takže snáď to bude príjemné čítanie aj pre vás. Hoci teda téma je ťažká, ale veľa ľudí, ktorí ju čítali, nielen my, ju komentujú tak, že naozaj je v nej veľa pozitívneho. Takže tú pozitivitu radi rozšírime. Jasné, a je tam naozaj aj veľa ekonomických tém, čiže určite to bude zaujímavé aj pre vašu výučbu ekonómie. A bude to, veríme, že i inšpiratívne čítanie aj pre učiteľov. Tak, no a ideme na tých víťazov. Ideme na to. Výborné. Tak dúfam, že im pomôže s losovaním, môžeme si to tak trošku podeliť, že kto, aký kraj. Začneme Žilinským krajom, poradie je čisto náhodne. A v tomto Žilinskom kraji sa nám zapojilo 2276 stredoškolákov, čo je naozaj vynikajúce číslo. Je to dokonca najviac zo všetkých slovenských krajov tento školský rok. Gratulujeme. Tak, je to vynikajúce a ďakujeme všetkým študentom zo Žiliny a všetkým učiteľom zo Žiliny, ktorí zapojili svoje školy. A budeme losovať zo... Idem ja losovať? Počty. Idem ja, dobre, tak začnem ja. Ideme losovať zo 17 škôl, ktoré splnili tieto naše podmienky súťaže. Na petie, koho vytiahneme, aby to bol iba jeden. Cítim sa ako pri očkovacej lotérii. A tu máme väčšie písmenka. Takže víťazom knihy Dedičstvo koronakrízy v Žilinskom kraji sa stáva učiteľ alebo učiteľka z gymnázia Milana Hodžu v Liptovskom Mikuláši. Gratulujeme. Že rovno si to pridáme k tejto knižke. Dobre, Inka, tak teraz môžeš ty vylosovať na ďalšie víťaza. Áno, ďalší kraj bude Prešovský, no a tam sa zapojilo 1684 študentov. No a losovačka. Aha, teraz máme tam 13 škôl, z ktorých budeme losovať. Môj Prešovský rodný kraj. Tak, a uvidíme, kto bude ten šťastný. Tak, učiteľ alebo učiteľka, ktorý získa túto knihu z Prešovského kraja, je z obchodnej akadémie na Masarykovej ulici v Prešove. Gratulujeme. Založíme ju sem. Dobre, ideme na Trnavský kraj. V tomto Trnavskom kraji sa nám zapojilo 1036 stredoškolákov do školského kola ekonomické olympiády. A budeme losovať zo 7 škôl, ktoré splnili naše podmienky súťaže a teda zapojili 50 a viac študentov do školského kola. Tararara. Takže víťazom v Trnavskom kraji sa stáva Stredná odborná škola dopravy a služieb na námestí svätého Martina v Holíči. Gratulujeme.
Pokračujeme do Nitry. Z Nitrianskeho kraja sa zapojilo 1067 študentov a dokopy to bolo 8 rôznych škôl. Ktoré splnili teda podmienky našich súťaže. Tak. To by sme si mali vlastne vždy vyhrňať rukami. Aha, pravda. To nejaké neskryli. Ale veríme, že nám dôverujete. Je to na zázname. Tak z Nitrianskeho kraja bude tou víťaznou Stredná odborná škola stavebná z Nových zámkov. Super, gratulujeme. A zakladáme víťazom ich knižku. Ideme do tvojho rodného kraja, do Banskobystrického, v ktorom sa nám zapojilo 896 stredoškolákov a losovať budeme zo 6 škôl, ktoré splnili podmienky našej súťaže. Týmto musím povzbudiť Banskobystrický kraj, že môže tiež navýšiť počty svojich študentov zapojených. Tak. No a víťazom sa stáva Gymnázium Milana Rúfusa v Žiari nad Hronom. Gratulujeme. Presúvame sa ďalej na východ, do Košíc. V Košickom kraji sa zapojilo 1990 študentov, no a losovať budeme z 19 škôl, ktoré teda podmienky splnili. Slušný počet škôl v tomto kraji, ktoré zapojili 50 a viac študentov. Budem na spodok. Máme jednu a tou víťaznou školou je Obchodná akadémia Košice na Polárnej 1. Košice tak. Nad jazerom, Polárna 1, aby sme boli úplne presne. Tak. Tak gratulujeme aj Košičanom. Ideme do Bratislavy, kde sa nám zapojilo tento rok 1035 stredoškolákov do ekonomickej olympiády a podmienky našej súťaže splnilo 5 škôl. Máme jednu. A víťazom sa stáva SPŠ Stavebná a geodetická na Drieňovej ulici v Bratislave. Gratulujeme. A sme vo veľkom finále. Poslednú knihu získáva. Bude to Trnavský kraj? Nie. Trenčiansky. Trenčiansky kraj. Trnavský sme už mali. Takže Trenčiansky kraj. Počet zapojených študentov je 1289. No a losovať budeme z 9 škôl. Tak, a teraz sa to ukáže. Komu bude patriť posledná kniha v našom losovaní? Posledná kniha poputuje na Strednú odbornú školu obchodu a služieb v Trenčine. Tak gratulujeme Trenčanom. Tak. Knihy máme rozdané. Všetkých 8 si našlo nových majiteľov. A dúfame, hej, všetkých 8, zvládli sme to aj my. Vždycky dobre. A teda tešíme sa, že môžeme poslať tieto knihy víťazom. Knihy teda pošleme na adresu školy a budeme kontaktovať samozrejme aj koordinátorov a teda učiteľov na danej škole, aby o tom vedeli, že im táto kniha poputuje a teda želáme inšpiratívne čítanie. Už môžeme len dúfať, že ani Slovenská pošta nezlyhá. Tak. Budeme veriť vo všetko dobré. No a na záver nám teda zostáva ešte spomenúť, čo nás čaká najbližšie v ekonomickej olympiáde. No a to sú už spomínané krajské kolá. Tak povedz nám, Monika, kedy vlastne sa teda uskutočnia? Už tie informácie si priebežne aj posúvala školám. Tak kedy nás budú čakať a akou formou? Tak, krajské kola tento rok sa budú konať opäť online formou. Žiaľ, radi by sme vás videli u všetkých prezenčne, ale situácia je stále pomerne neistá, tak preto sme sa rozhodli pre tento formát. A krajské kola prebehnú teda od 24. februára do 2. marca a rozpis už nájdete aj na našom webe ekonomickaolympiada.sk v sekcii harmonogram a tam vidíte presne dátumy, že v ktorý kraj, kedy absolvuje krajské kolo. Výborne. Samozrejme, budeme všetkým veľmi držať palce, aby sa vám minimálne tak darilo, ako aj v tých školských kolách. No a my budeme zvedaví veľmi, že ktorí budú tí 50 najúspešnejší, ktorí potom postúpia do celoslovenského finále. Tak. A tých dúfam, že už uvidíme aj prezenčne, ako ano. Sa nám to podarilo zatiaľ každý rok doteraz. A budeme sa teda tešiť na stretnutia s vami. Tak, všetko dobré. Majte sa pekne.